Rudolf Uher vstupuje do výtvarného diania na Slovensku koncom 40. rokov. V čase búrlivého zápasu a rodiaceho sa slobodného života pracoval aj ako zanietený organizátor. Vytvoril diela, ktoré vďaka tvorivej sile a občianskému postoju sú umeleckým odkazom nám i generáciám. Roztrúsené sú v mestách a mestečkách i v ďalekej cudzine. Narodil sa 19. júla 1913 v Lubine. Návraty k detstvu, do mladosti, rodný kraj formovali jeho pocitové a myšlienkové východiská. O zemi sa nedá vlastne hovoriť, lebo to je pocitová vec. To je taká, môže byť, tak povediať, témou, ale to už keď to vyslovím, tak robím chybu. Pretože zem je súčasťou skôr môjho života. Sochárske dielo Rudolfa Uhra je krédom umelca a človeka, ktorý dokázal plodne a harmonicky spojiť životnú realitu s tvorivým nepokojom. Neprestajné hľadanie s nepokorenou vôľou a so schopnosťou nového poznania. Túžbu a sen vdychuje mŕtvemu materiálu, aby mu dal kus vlastného života. Nechcel som sochy robiť z hotového názoru. Nevedel som vôbec, aké sochy budem robiť. Chcel som myslieť a cítiť do nehybného materiálu. Chcel som, aby socha trvala, ako kameň, či kus zeme. Uher sa obracia k prahom ľudského umenia praveku. Pretože zem je súčasťou skôr môjho života. Nachádza napätie medzi studeným chladom hmoty a precíteným ľudským teplom postáv. Nie náhodou sa Uher stretol s maliarom Ervínom Semianom. Uhra a Semiana spájal príbuzný výtvarný názor. Semian sa inšpiroval detským prejavom, Uher siahol hlbšie ku kultúrnemu detstvu ľudstva.
posun od klasického nazerania na sochu v 40. rokoch urobil u nás Uher. Precítil prapôvodnosť sochárskeho materiálu, hliny. Pri študijnej ceste v Paríži navštívil aj ateliér Konstantina Brancusiho, ktorého tvorba priniesla nové podnety v sochárstve 20. storočia. Brancusi odkrýval sochy. Boli ako kryštál, čisté, prísne tvary a v nich ľudské teplo. Pripadali mi nežné, priestor ateliéru bol vyplnený zákonom. Medzi bielými stenami a sklenenou strechou doliehal na mňa čas. Ten čas, ktorý trvá už od vekov. Čas, ktorý značí nekonečný vznik. Uher čistotu svojho výtvarného názoru kultivuje v komorných dielach. V tom období pracuje aj na portréte Majakovského. Mám rád Majakovského. Stavbu jeho veršov, plidurosť, úžasnú objavnosť, prítulnosť a predovšetkým jeho bojovnosť, jeho charakter, ktorý strháva so sebou. Sú prekrásne jeho verše vtedy, keď mu ide o nežnosť. Ale zápätí sú chlapské, vždy chlapské. Láka ho postava, poézia, pohyb s rytmom a vnútorné napätie. V cykle, ktorý nazval More, hľadá dynamické tvary, fixuje im sochársky výraz a dokumentuje spolupatričnosť človeka k prírode. V národe, v ktorom sochár žije, musí nadviazať na to, čo už ten národ urobil, cez čo prešiel. Nemôže tvoriť z ničoho. Niekedy sa stane, že musí robiť tvary, ktoré pozná z prírody a z tých pamiatok, ktoré ľud urobil. Ovšem, že ich nemôže prejímať také, ako sú, ale museli ich mať v sebe. Musí ich proste pretaviť do novej reči.
do sokárskej reči. Ležiaci kameň má vždy tendenciu, aby ako si splynul zo zemou. Ale úlohou sokára je vstýčiť ten kameň tak, aby sa stal objektom, ktorý žije, ktorý sa stáva čímsi. Takisto mám rád drevo ako materiál veľmi blízky človeku. Hľadal, aby povedal. Je to primerané dobe. Ustavične hľadať spôsob, ako žiť spolu a nenamýšľať si, že je už niečo hotové, v poriadku a že to tak zostane. Po prerušení tvorivej práce, ktoré trvalo zo pár rokov, znovu sa vracia do ateliéru. Socha začína tam, kde začínala zem. A dosahuje potiaľ, pokiaľ dosiahol človek. Vrátil som sa k hline ako vôbec k materiálu najstaršiemu pre sochárov. Bohaté rozpätie tvorivých záujmov a ich priebojných riešení sprevádza zaslúžilého umelca Rudolfa Uhra celým jeho plodným životom a celou tvorbou. Je v nej priestoru na úvahy aj pre nastupujúcu sochárskú generáciu. V kontexte modernej výtvarnej československej kultúry má jeho sochárske dielo významné osobité postavenie a nie len u nás.